Milí priatelia, aj tento rok vás pozývame na 33. ročník celonárodného festivalu kresťanského divadla Gorazdov Močenok. Festival začína 20. júla 2025 a bude pre vás pripravený bohatý duchovný program, prednášky či každovečerné sväté omše. Môžete sa zapojiť aj do tvorivých dielní vedených divadelnými profesionálmi. Dôležitou súčasťou festivalu sú divadelné predstavenia, ktoré budú pozostávať z nesúťažných inscenácií, ale najmä z tých súťažných. Divadelné súbory a záujemcovia o tvorivé dielne sa môžu registrovať do 31. mája 2025 na webe krediu.sk v časti Gorazdov Močenok 2025. Zaujímavosťou na festivale je beseda so známou osobnosťou, ktorou tento rok bude herečka Božidara Turzonovová. Nevynecháme ani rôzne sprievodné podujatia, ktoré úzko súvisia s festivalom, ale aj s aktuálnym jubilejným rokom. 27. júla, v posledný deň festivalu, sa v osade Gorazdov uskutoční pontifikálna svätá omša, ktorá bude celebrovaná našim rodákom, ordinárom ozbrojených síl a ozbrojených zborov Slovenskej republiky monsignorom Františkom Rábekom. Všetky aktuálne informácie nájdete na webe krediu.sk, kde sa nachádza aj infolist k aktuálnemu ročníku festivalu a sprievodný list od otca biskupa monsignora Františka Trstenského. Hlavným organizátorom festivalu je obec Močenok, občianske združenie Krediu a rímskokatolícky farský úrad Močenok. Festival z verejných zdrojov podporil Fond na podporu umenia a Nitriansky samosprávny kraj.